Pán Jakab, ja by som sa vás chcel opýtať, ako to vidíte s návrhom zákona ministra Huliaka, ktorý prešiel cez vládu, cez prvé čítanie? Celému Slovensku je absolútne jasné, ktorí sa pozerajú na to, čo minister Huliak robí, a je to jasné dokonca aj koaličným poslancom, že tento návrh je jednoducho zlý, ide proti národu, ide proti ľuďom, ide proti rodinám a zachraňuje brutálne ziskové kasína, ktoré otáčajú obraty radovo v miliónoch eur každý jeden mesiac, ktorým končí teraz licencia a mali odísť z miest a ľudia si mali konečne od týchto kasín vydýchnuť. Mal byť stop gamblerstvu, stop alkoholu, stop drogám v uliciach, čo tí ľudia jasne chceli aj v petíciách, ale minister Huliak tieto kasína zachraňuje. Hovorí o tom dokonca aj jeho kolega, poslanec Kotlár, ktorý povedal, že žiadny normálny človek by nikdy takýto zákon nepodporil. Hovoria to jeho kolegovia z vládnej koalície zo strany Smer a Hlas, ktorí dali k tomu pozmeňujúci návrh, pretože hovoria, že sa nedohodol dokonca ani s tými obcami a mestami, ide proti celému národu. Toto je minister Huliak, ktorý zachraňuje kasína a otočil sa celému národu chrbtom. Prehlasuje si to nakoniec koalícia, alebo nebude ten zákon úspešný, ako to vidíte? Verím vo svedomie každého jedného poslanca. Áno, aj keď pri vládnej koalícii je to veľmi ťažké toto hovoriť, ale verím, že každý jednotlivec, mu nie sú ukradnuté tie rozbité rodiny na Slovensku, nie sú mu ukradnuté tie osudy rodín iba kvôli tomu, že sa tu nejakí jednotlivci chcú nabaliť na spolupráci s hazardom, ktorých má chrániť ešte aj štát. Zatiaľ, čo ľudia sú ožobračení v konsolidáciách, tak tu na kasína sú zachraňované. Môže to otriasť vládnou koalíciou v prípade, že sa návrh zmeny zákona nepríjme? Ja dúfam, že táto vláda skončí čím skôr, lebo každý jeden deň páchajú obrovské škody. Neviem, ako toto skončí. Dúfam, že tento zákon nebude prijatý a ako hovorím, verím, že za to nebudú hlasovať ani koaliční poslanci. Ešte by som mal jednu otázku pomimo. Ako vidíte útoky v podstate vašich spolučlenov Hnutia Slovensko na demokratov, rôzne mediálne odkazy si posielajú na Facebooku. Jozef Pročko 2 dní dozadu zaútočil na Jaroslava Naďa. Viete čo, až tak to neevidujem, musím povedať. Dôležité pre ľudí je, že za čo bojujeme v parlamente. Že bol teraz rozpočet, že boli konsolidácie, že naozaj aj proti tomuto hazardu bojujeme zo všetkých síl práve kvôli tomu, že chceme dobre pre ľudí. Ak sa niečo deje v rámci, opozičného odkazovania, my sme tí, ktorí sú vylúčovaní. Hnutie Slovensko je dlhodobé vylúčovanie, nie je pozývané na námestia, nie je pozývané na tribúny, aby rozprávali, ale nám to nevadí. My ideme vlastnou cestou a samozrejme, ak na nás budú neustále útočiť, my tie útoky budeme vrácať späť. Ako to vidíte? Ukludní sa tá situácia medzi opozíciou, alebo bude stále takáto napätá? V prvom rade treba mať na zreteli ľudí. Treba sa pozerať na to, kde chceme Slovensko mať po ďalších voľbách, že chceme poraziť túto vládnu koalíciu, že chceme priniesť alternatívu a že chceme priniesť jasný plán pre ľudí, na ktorý sa môžu spoľahnúť. To, že niektorí lídri hovoria, že s týmto by chceli a s týmto by nechceli a že odsúvajú Hnutie Slovensko na perifériu, to momentálne mňa netrápi. My ideme vlastnou cestou, ideme presvedčiť ľudí, aby uverili tomu, že majú moc v rukách, aby uverili aj sami sebe, že oni rozdávajú karty a oni v konečnom dôsledku určia, aký program bude presadzovaný po najbližších voľbách. My to voláme prevrat2027.sk, kde môžu jasne hlasovať a jasne určovať, čo my máme presadzovať v ich mene.